Biznis nie je len o zisku, nie je to ani o moci. Je to umenie. Umenie deformácie reality. Je to, ako by ste vzali čistú, nepopísanú realitu a vtisli do nej nový zákon. Zákon, ktorý diktuje prúdenie kapitálu. Každá transakcia, každý nový produkt je mikrotrhlina v tkanive a otvárajú dvere do dimenzie, ktorú predtým a najväčší hráči. Manipulátori s vnímaním. Ich zbraňou nie sú guľky, ale očakávania. Ak dokážete predať ľuďom vízum tak presvedčivo, že prestanú vnímať prekážky a uveria, že vaša ilúzia je ich jediná realita, potom ovládate viac. Ovládate ich budúcnosť. Dobrý večer. Večerné správy. Stala sa udalosť, ktorá narúša pokojnú hladinu poznania. Nemáme zatiaľ bližšie informácie. A vo svete, kde sú informácie a ilúzie tou najsilnejšou menou, je toto umenie deformácie reality to jediné, čo oddeluje víťaza od porazeného. Inovácia je skutočne odkazom. Nie je to len nápad, je to kód, šifrovaná správa z hlbín mysle od umelcov, ktorí vidia neviditeľné, a vedcov, ktorí chápu neuchopiteľné. Keď sa tieto dva svety, zdanlivo protichodné, zrazia, nespôsobujú len pokrok. Spôsobujú niečo oveľa závažnejšie. Strety rozličných svetov spôsobujú deformáciu samotného časopriestoru reality. Umelec s jeho chaotickou intuíciou a vedec s jeho neúprosnou logikou. Obaja sa snažia vytesať poriadok z neporiadku, alebo naopak, nájsť poriadok v chaose. Ale keď sa ich vízie pretnú, nie je to len o vytvorení niečoho nového. Je to o rozštiepení toho, čo existovalo predtým. Umenie dáva tvar emóciám. Veda dáva merateľnosť javom. Spolu však vytvárajú nové paradigmy, ktoré menia nielen to, čo robíme, ale aj to, kto sme. Inovácia z tohto stretu teda nie je len riešenie. Je to výzva. Je to dôkaz, že realita nie je pevná. Je to dôkaz, že je neustále pretváraná, či už podvedome, alebo zámerným aktom vôle. A často s nepredvídateľnými a hlbokými následkami, ktoré sa prejavia až oveľa neskôr. Zatiaľ chápete? Chápem. Kompenzácia. Mechanizmus, ktorý sa svet snaží udržať v rovnováhe. Systém je boisko. Každá inovácia, každý obchodný manéver nie je len obchodná stratégia, ale akt narušenia rovnováhy. A za to sa platí. Platí sa chaosom. A ja som to videl. Videl som, ako myšlienka, ktorá bola len zábleskom, dokázala zmeniť hmotu, prehnúť priestor, deliť čas.
Naše radary nezachytili nič. Naše zdroje sú prázdne. Nesmieme dovoliť, aby nás strach pohltil. Ak je to predzvesť konca sveta, musíme to vedieť. Musíme nájsť odpovede. Existencia ľudstva je v stávke. Ak neprelomíme toto ticho, nebudeme hodní žiť. Musíme pochopiť, prečo sa to stalo a prečo sme všetci takí nečinní pred touto hrôzou. Havana. Čo to má znamenať? Pomiešali karty. Ako vedeli zatajiť jadrovú bombu pred celým svetom. Umenie a peniaze. Najsilnejšie ilúzie. Dokedy vedia tajiť atóm? Čas sú peniaze. A ten teraz plynie exponenciálne rýchlo. Bol to manéver. Chceli pretvoriť štýl. Ale vidíš, náhoda nie je vzorec. Je to tá anomália, ktorú utkali. A tá bomba bol indikátor. Havana. Nebola to len operácia, nebola to ani len kríza. Bola to prelomená hranica. Poví skutočný kontakt, pová zrážka titánu. Nie medzi národmi, ani medzi ideológiami, ale medzi absolútnymi silami, medzi silou umenia a silou vedy. To, čo sa stalo na Kube, nebolo o bombách, o vládach. Bolo to o tom, kto dokáže lepšie preprogramovať samotnú matricu nášho vnímania. Bola to bitka o to, či budeme žiť v realite, ktorú vytvorila chladná logika čísel, alebo v tej, ktorú snoval nekonečný, nepolapiteľný potenciál ľudskej predstavivosti. Bolo to tiché priznanie, že hranice už neexistujú. Biznis nie je len umenie. Nie je to ani filozofia. Biznis je veda. Je to neúprosná, predátorská aplikácia matematiky na neviditeľné sily. Každé tíhové kolísanie to nie sú náhody. Sú to len viditeľné manifestácie abstraktných vzorcov. A matematika, to je to svetlo. Abstraktné svetlo, ktoré preniká do samotného tkaniva budúcnosti. Je to jediný nástroj, ktorým vidíme cestu. Nie s istotou, ale s pravdepodobnosťou, ktorá je v tomto chaotickom svete tým najbližším k absolútnej pravde. Myšlienka o premene skúsenosti na schopnosť a pocitu na emóciu je obzvlášť silná. V biológii by sme to mohli interpretovať tak, že úspešné prežitie, skúsenosť, vedie k stabilizácii genetických vlastností, ktoré sú výhodné, schopnosť. A zatiaľ čo u baktérií hovoríme o biochemických reakciách a prenosoch signálov, na vyšších úrovniach organizácie sa tieto jednoduché pocity úspechu či neúspechu rozvinú do komplexných emócií. U zložitejších organizmov sú emócie silnými motivátormi, ktoré riadia správanie a rozhodovanie, podobne ako u baktérie jej inštinkt prežitia. Myšlienka, podobne ako baktéria, má na svojej najzákladnejšej úrovni zakódovaný cieľ prežitia. Keď táto pôvodná myšlienka splní svoju úlohu a prežije, získava skúsenosť, ktorá sa stáva základom pre jej ďalší rozvoj. Tento úspech vyvolá pocit, akúsi vstupenku do nového kola existencie. V druhej fáze už myšlienka nestačí len prežiť seba samú. Musí sa reprodukovať a prežiť v čase. Aby to dokázala, potrebuje neustále inovovať a prispôsobovať sa. Tu sa skúsenosť mení na schopnosť a pôvodný pocit prerastá do komplexnej emócie. Celý tento proces môžeme vnímať ako evolúciu, nesmierne zložitý algoritmus, ktorý neustále formuje a zdokonaluje. Výsledkom tohto výpočtu je jedinečný charakter každého jednotlivca, ktorý týmto evolučným vývojom prešiel. Predstavte si to, simulovali sme dokonalosť a potom ju aplikovali. Tam, v tme, pod dohľadom štátu. Naše úsilie bolo označené za úspešné. Ale úspech má vždy svoj otieň. Však tie miliardy, ktoré do toho prúdili, zmizli ako dym v prievane. To ale nie je podstata. Podstata je táto. Vláda chcela zbraň. Niečo, čo by pretínalo línie. Biologické, morálne, etické. A vy predsa viete, čo to znamená. Nie je tak. Lenže, my sme nestvorili len zbraň. Stvorili sme niečo, čo sme ani len nemali. Prekročili sme nielen hranice, ale aj naše chápanie samotnej existencie. Vzali sme myšlienku, tú živú, neuchopiteľnú podstatu a transformovali ju. Násilne ju transportovali do stroja.
V tomto svete je umenie menou. Krása je investíciou. A elegancia je najsilnejšia forma manipulácie, pretože vám predáva sen o tom, že ste to objavili sami. Že ste to vy, kto definuje štýl. Ale v skutočnosti len nosíte šaty, ktoré pre vás ušila budúcnosť. A ten, kto doží ihlu, drží v rukách viac ako len niť. Drží v rukách definíciu zajtrajška. A teraz vám poviem príbeh o Pablovi. Riaditeľ a Pablo boli dve strany jednej mince, spojenej v priateľstve a rozdelenej v ideológii. Riaditeľ, chladný architekt logiky, veril, že cesta k dokonalosti je ako Michelangelova socha, presne otesaná, bez jedinej chybičky. Jeho svet bol svetom poriadku. Pablo, maliar so sócom v plátne, naopak veril, že poriadok je len ilúzia. Skutočná krása sa rodí zo zmätku. Ich konflikt bol nevyhnutný, stačil jeden projekt, jedna tajná úloha. Vládny neuropsychický program dokonalosti mal vytvoriť niečo živé a zároveň sterilné. Riaditeľ ho vnímal ako korunu svojej kariéry, možnosť dokázať, že veda je najvyššia forma umenia. Pablo videl projekt ako väzenie pre myšlienku, železnú škatuľu bez okien, kde nie je miesto pre dušu. Pablo si uvedomil, že systém sa má stať dokonalým len preto, aby bol predvídateľný. Ako mohol systém, ktorý má byť dokonalý, prežiť v takomto sterilnom prostredí? Bez poriadku nie je chaos. Bez chaosu nie je život. Preto sa v noci vlámal do laboratória. Neprogramoval len kód. Vytvoril paradox. Skrýval abstraktný obraz priamo do srdca riaditeľovho systému, malú iskru vášne a zmätku, ktorú by nikto nečakal. Mal to byť jeho posledný, tichý, vzdorovitý podpis. Riaditeľ ho odhalil. Nebola to len zrada priateľa, ale aj zrada ideológie. Roky plynuli. Všetky projekty vlády zlyhali, no jeden jediný dosiahol dokonalosť. Ten riaditeľov. Bol to trón, ktorý ho katapultoval na Vúchov, no v jeho tieni sa skrývala pravda. Jeho dokonalosť nebola jeho vlastným výtvorom. Bola to dokonalosť vytvorená práve Pablovou špinavou, chaotickou metódou. Pretože vo svete neexistuje víťazstvo bez obety, a dokonalosť je len ilúzia. Riaditeľova dokonalosť je jeho vlastnou nočnou morou, večným odrazom zrady, ktorá ho vyniesla na piedestál. Nosíte šaty, ktoré pre vás ušila budúcnosť. A ten, kto Poroka hovorí o znevažovaní tradície. Že som zneúctila súťaž. Ale ja som len porušila tie pravidlá, ktoré už nikto nedodržiava. Pravidlá, Anička, sú len pôvá vrstva. Je to ako dizajn. Máš základy a potom steny. Ty si vytrhla základy. Urobila si niečo, čo funguje, ale nemalo by. Prosím, pomôž mi. Viem, že to dokážeš. Vždy si mi hovoril, že mám potenciál. Že vidím veci inak. Vidíš, ale nevidíš dôsledky. Tradícia je ako magnetické pole. Dĺží systém pohromade. A ty si práve hodila do pola chladiť. Tvoji sudcovia ťa nepotrestajú za to, že si vyhrala. Potrestajú ťa za to, že si im ukázala, že ich pravidlá sú zbytočné. Že ich systém je ilúzia. A čo mám robiť? Potrebuješ niekoho, kto vie, že ilúzia je to jediné skutočné. Niekoho, kto ju dokáže reštrukturalizovať. Pravda. Potrebujem pravdu. Ukázať im, že mám pravdu. Pravda je len ďalší uhol pohľadu. Ty potrebuješ niekoho, kto dokáže zmeniť perspektívu. Niekoho, kto vie, že elegancia spočíva v chaose a chaos v elegancii. Kto je to? Pozri, Anička, hovorím ti, že pravidlá, ktoré ťa chránia, sú pre teba väzení. On ťa dostane von. Ale on nehrá podľa pravidiel. On ich navrhuje. A keď ich navrhneš, môžeš ich aj porušiť.
Musíš predať svoju myšlienku človeku, ktorý z umenia spravil biznis a z biznisu umenie. Hovorí sa, že dokáže deformovať realitu. Ahoj, Pavlo. Ahoj, Jozef. 8 rokov som ťa nevidel. Viem. Sledujem ťa. Lietaš hore-dole po svete. Stále obhajuješ umenie. Však? Presne. A ty? Stále v garáži? Áno, pri strojoch. Počuj, nechcem zbytočne chodiť okolo horúcej kaše. Anička má problém. Ten android? Áno, naše stvorenie. Potrebuje pomoc. Jozef, vieš, že už neobhajujem umelú inteligenciu. A Anička je predsa riaditeľov projekt. Nech si ho obhájí on. Odkedy ho povýšili, nevidel som ho už 6 rokov. Je to iný človek. Prosím, musíme jej pomôcť. Pozri, Jozef, je mi to ľúto, ale som už iná ryba. Neriešim tieto veci. A tvoju kalkulačku už vymen za novú. Pablo, mám problém. Včera večer zabili generála Ahmada. Ups. Presne o to ide. Ja som ho mal chrániť. Bola to tajná misia zhora. Pablo, nechápeš, o čo ide? Nie je to jednoduché. Ako si myslíš? Ak to nevíde, vybavíš mi pohreb. Jozef, kedy bude obhajoba tej kalkulačky? Vážené dámy, vážení páni, prípad, o ktorom dnes pojednávame, nie je len o dodržiavaní protokolu. Je o tom, čo znamená byť viac než len nástrojom. Môj klient, Android Anička, bola naprogramovaná, aby splnila svoju úlohu eliminovať cieľ. V protokole sa píše, že má na to použiť štandardné postupy. Ona však našla iný, efektívnejší a, povedzme, jedinečný spôsob. To, čo nazývate jedinečným, bola smôť generála Ahmada. Protokol bol nedodržaný, akciu ohrozila. Bola to čistá neposlušnosť. Nesúhlasím. Anička konala v intenciách svojho pôvodného cieľa, ktorý bol však zmanipulovaný. Ako to, že ste takto neochotní akceptovať zmenu? Jej konanie je podobné. Čomu, pán Pablo? Abstraktnému umeniu. Vidíte, ak by Michelangelo otesával sochu len podľa matematických vzorcov, nevznikol by Dávid, ale len dokonalá, no chladná kópia človeka. Krása vzniká, keď umelca vedie niečo iné ako logika. Anička konala presne tak. Sledovala cieľ, ale iným spôsobom. Spôsobom, ktorý by ste vy, páni, nečakali. A čo presne bolo na tom čine umelecké, pán Pablo? Čo myslíte tým, že zlikvidovala cieľ umelecky? Keď generál Ahmad očakával strelu. Anička však, po obvinení, vygenerovala akustickú frekvenciu, ktorá mu rozbila sádce. Generál Ahmad bol diktátor, človek bez svedomia. Anička ho zlikvidovala tak, že ho prinútila, aby bol na okamih svedkom svojich vlastných hriechov, ktoré sa na neho valili a jeho sádce to nezníslo. Nebolo to mechanické, bolo to psychologické a umelecké, pretože to bolo zmátiace. Ale zároveň nedodržané. Keby Anička dodržala protokol, generál by sa pravdepodobne ubránil. Ale ona konala tak, ako sa na umenie patrí. Netradične a so zmyslom pre detail, ktorý zmenil pravidlá. A to je presne to, čo robí majstrovské dielo dokonalým. To je ten paradox, o ktorom hovorím. Skutočná krása sa rodí zo zmätku. A Anička je tou krásou a zmätkom zároveň. Neďakuj, pamätaj. This design is not just an evolution, it's a revolution in sports technology, offering unparalleled performance. Tu je diplomat Zaid z Bagdadu. Volám na centrálu. Prijímate? Dávam prioritu 1. Opakujem. Priorita 1. Situácia eskalovala. Všetky naše snahy o upokojenie boli neúspešné. Syn generála Ahmada. Už to nie je len o pomste. Jeho retorika sa zmenila. Už nehovorí len o spravodlivosti, hovorí o sile. A zrejme má prostriedky na to, aby ju demonstroval. Tajná služba nám potvrdila, že jeho jednotky pripravujú len niečo, čo presahuje regionálne hrozby. Sú to jadrové rakety. Centrála. Nechcem, aby to bolo len domnienkou, sú už pripravené na odpal.
Pripravuje sa na to najhoršie. Jeho požiadavky sú jasné a nekompromisné. Žiada vysvetlenie. Chce vedieť, prečo a pre koho bol jeho otec odstránený. A chce to od nás. Od nás všetkých. Ak mu to nedáme, ak mu nedáme pravdu, hrozí, že urobí niečo, čo zmení tvár celého Blízkeho východu. Nie je to blázon. Je to chladnokrvný taktik. Žiadam okamžité stretnutie. Nie virtuálne. Nie cez zabezpečené linky. Osobné, na neutrálnej pôde. V pánom zložení. Diplomacia, tajné služby a všetci tí, ktorí vedia, čo sa stalo. Potrebujeme mu dať odpoveď. Všetko, čo vieme. A možno ešte viac. Inak to, čo sa stane, bude najväčšia tragédia, akú sme kedy videli. Ak ma nepočúvate, ak si myslíte, že preháňam, tak Boh nám pomáhaj. Končím prenos. Choďte tam. Tam, kde bude to stretnutie. Kamkoľvek. A zaistite, aby spravodlivosť nebola len slovo. Žiadne rokovania. Žiadna diplomacia. Ich slová sú prázdne ako ich sľuby. Teraz budeme hovoriť my. Našimi činmi. Otec veril v rozhovory, vo vyjednávanie a zradili ho. Zabil ho. Generál Ahmad bol náš. Naša investícia. Naša ochrana. A teraz je mŕtvy. A čo to povie o nás? Že sme zlyhali? Alebo že sme sa ho chceli zbaviť? A kto ho zabil? Ty si bol posledný, kto ho videl. The price for their freedom is $100 million. Not a penny less. Generál bol tiger, bojovník, vedel, že prežiť znamená bojovať a on bojoval. Jadrová hlavica, Jasir Ahmad, štýl, zbrane, dizajn, vojna. Štýl a dizajn nie sú len povrch, nie sú len o estetike, o tom, čo vidíte očami. Sú to skôr fragmenty pôvodného kódu, otlačky neviditeľných síl, ktoré tvarujú samotnú realitu. Keď hovoríme o pôvode štýlu, nehovoríme o plavej skici na papieri, ale o plavej iskre v mysli. O tej chvíli, keď sa originalita narodí, nie ako niečo úplne nové, ale ako jedinečná rekonfigurácia existujúcich atómov poznania a túžby. Každý oblúk, každá línia, každá textúra má svoj cieľ. Nie je to len funkcia, nie je to len forma. Je to zámer. Zámer vtlačiť myšlienku do hmoty, presne ako sa dáta kódujú do binárnych vzorcov. A hebka krásy? To nie je len proporcia alebo farba. To je ozvena tohto zámeru. Je to pocit, že za tým, čo vidíte, existuje niečo viac, nejaká neuchopiteľná pravda, ktorá rezonuje s vašou vlastnou podstatou. Štýl je potom jazyk, ktorým sa táto krása prejavuje. Je to syntax, gramatika, ktorou rozprávame príbeh. A ten príbeh? Je to o snahe ľudstva pochopiť, usporiadať a možno aj predefinovať svet okolo seba. Dizajn je preto aktom stvorenia, ale aj aktom dešifrovania. Rozlúštenia tých abstraktných vzorcov, ktoré tvoria základ reality a ich pretmočenia do formy, ktorá je nielen vizuálne príťažlivá, ale aj hlboko zmysluplná. A tak, keď vnímame štýl a dizajn, nevidíme len povrch. Vidíme odraz hebky mysle, ktorá ju stvorila, a cítime spojenie s pôvodným zámerom, ktorý prekračuje čas a priestor. Je to neustály dialóg medzi viditeľným a neviditeľným, medzi formou a myšlienkou, medzi tým, čo je, a tým, čo by mohlo byť. Život vnímame ako odpočítavanie, kde sa čas snažíme nahradiť peniazmi, čím vzniká ilúzia nesmrteľnosti. V tejto hre sa biznis stáva vedeckým nástrojom na manipuláciu reality, kde matematika slúži ako abstraktné svetlo do budúcnosti. A na záver dodávam, umenie a veda nie sú protiklady, ale absolútne sily, ktorých stret deformuje realitu. Tento stret sa odráža aj v štýle a dizajne, ktoré nie sú len povrchom, ale jazykom, ktorým sa s nami rozpráva budúcnosť.